Nachádzam sa v meste San Francisco, konkrétne v mestskej časti Cow Hollow. A vedenie San Francisca je veľmi inšpiratívne v jednej veci, čo sa týka parkovania, parkovacej politiky. V decembri minulého roka sa vedenie mesta San Francisco pokúšalo spoplatniť túto oblasť, respektíve chceli zrušiť dvojhodinové bezplatné parkovné, ktoré tu teraz majú. Z čoho profitujú miestni obchodníci, ako je napríklad táto reštaurácia. Avšak obyvatelia, keď sa dopočuli o tejto veci, tak urobili stretnutie, kde vyjadrili jasný nesúhlas s týmto návrhom vedenia mesta. No a vedenie mesta ustúpilo, lebo si povedalo, že hlas ľudu je veľmi dôležitý a že nebude pripravovať obchodníkov o ich tržby tým, že spoplatní parkovné od prvej minúty. Do you remember when the city of San Francisco wanted to cut off the free 2-hour parking Yes, in this I area? do. Yes, I do, because I live here and I've lived here for almost 40 years. And what helped you and what helped the restaurants to be heard by the city? We don't want, as a restaurateur, we don't want our patrons to get tickets Yeah. in order to come here. And when they come to my home, I don't want my friends to get tickets to come here. So what helps is us to fight the rights of our restaurateurs, our visitors, to live here in this city and enjoy our. Not doing very well on this. Very well. Just continue. That you stood for your rights. I want to stand for my rights. You have to vote and write letters. And I Write want to letters, tell you, writing a letter by hand means more than writing a letter by email. Yeah. Always have to do that. A takto to má prosím pekne vyzerať. Takto vyzerá inšpiratívne vedenie mesta vo svete, ale aj v mnohých iných prípadoch na Slovensku.